Teplomadárne Piešťanov, kde sa práve začalo prvé stretnutie o tretie miesto v basketbalovej extraligy žien v sezóne 2017-18 medzi domácim tímom Piešťanských Čajok a hráčkami SBK Šamorín. Hosti sa ujali vedenia zásluhou presného streleckého pokusu Vidutalovej, ktorá teda otvorila skóre tohto duelu. Poďme si predstaviť zostavy oboch celkov. Šamorín nastupuje v nasledujúcom zložení. 3 Lenka Slezáriková, 4 Simona Marcová, 5 Miriana Beronia, 6 Romana Vidukalová, 8 Alexandra Hašková, 10 Julia Lelkeš, 11 Tymia Sujová, 15 Monika Krajčovičová, 16 Romana Tajner, 22 Betina Mesárošová, 24 Barbara Lelkeš. Trénerom hostí je pán Albert Diosi. Po tej domácej zostave 3 Ivana Jakubcová, 5 Nikola Dudášová, 7 Rebeka Mikulášiková, 9 Lenka Bartáková, 10 Barbora Kašpárková, ktorá však dnes je na lavičke náhradníčok len v civile a s najväčšou pravdepodobnosťou do stretnutia ani nezasiahne. 11 takisto Martina Letková, 13 Jenna Smith, 23 Angelika Slamová, 24 Vanessa Gajdošová, 25 Katka Zónová, takisto do stretnutia nezasiahne, hoci na zápasovej súpiske figuruje. 31 Emilia Podruk a 33 Terezia Páleníková. Domácim trénerom Martin Pospíšil, jeho asistent Richard Kuča. Poďme k rozhodcovskej trojici ako hlavný. Pavel Fuska na čiarách, Marek Turčin s Martinom Budecom. Domáce hráčky prehrávajú rozdielom jedného jediného bodu. Vyňukalová strelecký pokus končí len na obruči. Loptu má Lenka Bartáková. Napriek tomu Čajky stále strácajú na supera jeden bodík a nezmenil to ani tento strelecký pokus kapitánky Bartákovej. Sujová teraz pekne uvoľnila Haškovú, ktorá pod domácim košom úplne osamotená skóruje. 6-3, vyhrávajú Šamorinčanky. Slámová, Bartáková, opäť Slámová. Slámové strelecký pokus neúspešný. Šamorinčanky získavajú loptu. Veronia. Hašková, Slezáriková. Stále Lenka Slezáriková, Hašková. Dlhá lopta na Vidukalovu, ale dobre zapracovala. Jenna Smith. Bartáková. Pekne na Ivanu Jakubcovú a tá skóruje. Ježe na rozdiel jediného bodu 5-6. Sujová. Stále Jenna Sujová. Hašková. Slezáriková si prišla po loptu. Stále Lenka Slezáriková. Pekne čistým spôsobom zablokovaná Jakubcovou. Veronia a jej rozohrávka. Vybrala si Romanu Vidukalovú. Hašková. Veronia. Vidukalová. Sujová to skúša za tri bodíky, ale triafa len obruč. Takže Jenna zasiahla loptu nohou. Odpískaná nová domáceho týmu, ktorý týmto spôsobom získal výhodu voči Šamorinčankám. Veronia, Sujová, stále Sujová pekne na Vidukalovú, stále opäť neúspešne strieľa, Smithová, Bartáková, Slamová. A noha Tinej Sujovej zastavila útočnú akciu domáci, ktorí ale budú môcť pokračovať. Bartáková necháva loptu Páleníkovej. Stále Teres Páleníková a faul odpískaný Miriane Veronie. Prvá osobná chyba, tak napokon už druhá osobná chyba tejto hráčky stretnutí. Páleníková proti Slezárikovej. Pekne Jakubcová, veľmi pekná spolupráca dvojice. Páleníková, Jakubcová, Veronia.
Verona. Bránená Bartákovou. Domáce získavajú loptu. Slámová. Posúva Teres Páleníkovej. Ale je vidieť, že domáce hráčky sú trošičku nervózne. Tereska Páleníková mala problémy s driblingom, teda striedanie na strane supera. Z palubovky odchádza Miriana Beroňa, miesto nej nastupuje Julia Lelke, číslo 10. Smith, Jakubcová posúva na Bartákovú. Jakubcová veľmi pekne do strednej vzdialenosti. Súper jej ponechal príliš veľa voľného priestoru. Sujovej prihrávka na Vidukalovú. Lezárikova za 3 body. Nepresný strelecký pokus. Smithová si postrážila doskok. Bartáková. Stále Bartáková. A elegantne oklamala obranu súpera. Albert Diossi reaguje oddychovým časom. O tom, čo sa domáce basketbalisti dostali do vedenia 11-6 v polovici 6. minúty, respektíve v polovici 4. minúty úvodnej štvrtiny tohto duelu. Šamorín, Sujová pri lopte, ale Dimea Sujová, Hašková, prenecháva loptu Julii Lelkeš, Slezáriková, ale nie je príliš komu rozohrať, Slezáriková na Sujovú, superovi sa kráči čas na strelbu, výborná práca Mikulášikovej a strelecký pokus Romany Vidukalovej, krásny nábeh Teresky Páleníkovej a vypýtala si faul brániacej Slezárikovej, i keď možno trošku prísne posúdený súboj Slezárikovej s Páleníkovou. Treba pochváliť veľmi peknú prihrávku, ktorú vyslala po zisku lopty na Teresku Páleníkovú jedna z domácich hráčov. Mám pocit, že to bola Slámová alebo Bartáková. Páleníková premieňa jednu šestku. Zvyšuje vedenie domáceho tímu na 6 bodov. Super, takmer robil ďalšiu chybu, ale Hašková ju stihla včas napraviť. Sujová. Sujová, Julia Lelkeš, Vidukalová si pýta loptu v súboj s Mikulášikovou. Na palubovke už máme Emiliu Podru, ktorá vysiela dopredu Lenku Bartákovú a tá pohodlne skóruje. Tajky aj naďalej zvyšujú svoje vedenie. Bartáková, Lelkeš ale udržala loptu pod kontrolou. Hašková opäť mala problém so spracovaním lopty, tesne pri nej bola Emilia Podruh, Sujová výborne pracuje, ale Páleníková napriek tomu Sujová dokázala skórovať. Pekná individuálna akcia Timej Sujovej. Teres Páleníková za 2 body úspešný strelecký pokus 16-8. Lelkeš, Bartáková takmer dokázala pripraviť superovú rozohrávačku o loptu. Slezáriková, bol tam predsa len teč Slámovej a
striedanie na oboch stranách, na tej domácej. Lenka Bartáková si ide odpočinúť na striedačku, zatiaľ čo miesto nej sa dostáva do hry. Nikola Dudášová a na superovej strane sa vrátila hráčka s číslom 5, Miriana Beroňa. Však pál Terezy Páleníkovej, prvá osobná chyba Páleníkovej v stretnutí. Sujová, Beroňa, Nená, Vyňukalovú a super. Neskóroval zásluhou Haškovej, ale Vyňukalová sa opäť dokázala predrať v lopte. Navyše bola pri svojom zakončení faulovaná, takže bude mať v dispozícii dva trestné hody. Teraz striedanie na domácej strane, na palubovku sa vracia späť Lenka Bartáková, miesto Terezy Páleníkovej. Tak to nebola dlhá pauza pre domácu rozohrávačku číslo 1. Medzi tým Vyňukalová koriguje na 16-9. Pridáva aj ďalší bodík z trestného hodu. 16-10. Dudášová. Podruh. Bartáková. Nikolášiková. Nikolášiková nemerila presne a podruh. To síce skúšala Lišiacky odrazom od protihráčky, ale neúspešne. Sujová. Ďalšia Sujová, Vyňukalová. Vyňukalová isto za dva body, 16-12. Slamová. Ale Angelika Slamová. Pre prihrávku dokázala vystihnúť ešte Miriana Beroňa. Hráčky, ale budú aj naďalej môcť pokračovať v útočnej akcii. Pekný nábeh Mikulášikovej, ale opäť nepresný strelecký pokus. Super dokázal loptu zastaviť ešte na svojej polovici. Sujová. Domáce sú teraz v bodovom útume, stále Tímea Sujová. Ale Okeš. Vyňukalová si chytá loptu a ju dostala Beroňa. Netriafa presne. Výborne. Zastihla čas orientovať. Henry Slamová. A opäť neúspešný strelecký pokus, tak Mikulášková je absolútne z formy. Dokazuje to dnešné stretnutie. Sujová. Paula Milie podruh. Tretí faul domácich, v úvodnej štvrtine prichádza 2 minúty a 1 sekundu pred koncom úvodnej časti hry a medzi tým striedanie. Sujová strieda na Slezárikovou. Vyňukalová, Slezáriková, Vyňukalová, Romana Vyňukalová, ďalšie dva bodíky. 16-14, už je to len rozdiel dvoch bodov. Bartáková. Slamová. Podruh. Dále Emilia Podruh. Slamová. Nepresne Mikulášiková. Už si neverila, bolo to vidieť. Stoláko napriahla, ale svoj pokus nerealizovala úspešne. A opäť ani ďalší strelecký pokus v jej podaní nebol úspešný. Beroňa, ale Miriana Beroňa, Slezáriková, výborný blok Slamovej, Marcová, ale Simona Marcová, Vyňukalová a výborný výskok Emilie Podruh, ktorá získala loptu Dudášová, ale nemala vôbec rýchlosť a ďalšia zbytočná strata lopty domácich. Slezáriková, Beroňa a vyrovnané 16-16. Auditový čas pre domáci tým.
16-16, 48 sekúnd pred koncom pri lopte domáci tým, ktorý prehajdalkal sľubne 8-bodové vedenie. Bartáková, Dudášová, super je vidieť, že je zrazu pri chuti, podruh. Páleníková, Bartáková, ešteže Bartáková je na tej palubovke. 6. bod Lenky Bartákovej, navyše bola pri svojom prieniku do podkošového priestoru faulovaná. Bartáková pridáva aj bonusový bod. 19-16, Zariková, Hašková. Hašková Veroňa. Veroňa, Hašková, Veroňa, Marcová, dá ma opäť príliš veľa voľného času a priestoru. 19-18, posledné sekundy prvej časti hry a to budú dva body pre Miliu Kodruk. Skvelé to domáce hráčky ešte zahrali, koš platí, úvodná štvrtina na teda končí výsledkom 21-18. Štvrtiny úvodného stretnutia súboja o tretie miesto. Basketbalové extraligy žien, domáci tým vyhráva nad Šamorínom 21-18, ale hosti majú v dispozícii loptu. Slezáriková, Marcová, opäť Slezáriková, Veroňa, Marcová, ale Podrugová sa nenechala zmiasť, ale pozrite sa, napriek tomu cez brániacu Emilu Podrug dokázala Marcová skórovať. 21-20. Bartáková, Smith, Dudášová. To bola lopta na Emíliu Podrug. Tá to urobila excelentne. 23-20. 4 body zatiaľ Emília Podrug. Julia Lelkeš. Žena Smith nemala nárok dostať sa k lopte cez Haškovú. A bohužiaľ Hašková skóruje. 23-21, ďalšia chybička, 22. Ďalšia chybička domáceho týmu v defenzíve. Podruh, Bartáková. Odpískaný útočný faul. Je to tak. Nikola Dudášová, prerážanie domácej hráčky s číslom 5.
dva. Beronia. Miriana Beronia, Slozáriková, Marcová. Dále Simona Marcová. Tentokrát je to nevyšlo. Tenasky dokázala vybojovať loptu Bartáková. Bude prikrátke, Tereska to vedela, Marcová získava loptu. Tam nebola žiadna čajka v dosahu odskoku lopty. Beronia, Marcová, Beronia, Marcová, Julia Lelkeš, pozrite sa, za 3 body Julia Lelkeš a super je vo vedení o 2, 23-25, Bartáková. Teres Páleníková, Emilia Podrúb, prenáša na Nikolu Dudášovu, to bude zase pridlhý strelecký pokus. Slezáriková, dobrý pôjde Ivana Jakubcová spoločne s Angelikou Slamovou. Lelkeš, Marcová, Beronia, dále Miriana Beronia, pekný nábeh Haškovej, ale zblokovaný strelecký pokus zásluhou Jenny Smith. Bartáková, Smith, to bol tvrdý súboj o loptu. Emilie Podrúb so Simonou Marcovou a domáca hráčka vybojovala faul. Osobná chyba Simony Marcovej stretnutia, dvojnásobné striedanie, na hraciu plochu prichádza dvojica Sujová Vyňuchalová, miesto Haškovej a Miriany Berony. Domáca takisto prestriedal, na palubovku sa dostala Angelika Slamová spoločne s Ivanou Jakubcovou. Slamová. Bude pridlhý strelecký pokus a domáce hráčky ešte stále môžu pokračovať hore. Jakubcová, ale ani tento strelecký pokus čajkám. Ďalšie body nepriniesol, skôr tak nemenné 23-25. Sujová. Nemá komu, stále Timea Sujová. Roky rozohrávačky hostí číslom 11 Tinej Sujovej nemala komu posunúť loptu. Bartáková, Slamová, opäť Bartáková, Jakubcová, Slamová. Páleníková opäť prikrátky strelecký pokus a super znova získava loptu. Wagner to v Páleníkovej vyšlo. Tentokrát sa Bartákovej nepodarilo obrazom od superovej hráčky posielať loptu mimo hraciu plochu. Sujová. Ale Timea Sujová. Domáce ale dobre bránia. Tak to bolo. Od Lenky Slezárikovej už dosť bezradné a bezútešné, ale skúsila to Bartáková. Teres Páleníková, tam si pomohla Slezáriková pri jej bránení faulom, ktorý ostal nepovšimnutý. Bartáková, Jakubcová, jej strelecký pokus. Opäť loptu získala hráčka Šamorína, Lenka Slezáriková. Inkasovala tam súboj o loptu so Slamovou. Minier do tváre, Marcová striedaná Haškovou. Sujová. Sujová, Julia Lelkeš, Slezáriková, ale vidieť, že domáce sú oveľa agresívnejšie v defenzíve. Sujová, Vyňuchalová, Julia Lelkeš, superový vypršal časový limit na streľbu. Teraz treba domáce basketbalistky pochváliť, pretože boli
oveľa aktívnejšie v zónovej obrane ako predtým. Žena Smith. Kaleníková. Tereske to opäť nespadlo. Haškova vybojovala loptu. Vynikalová, Iščiová. Basketbalistky v druhej štvrtine zatiaľ skórovali len jeden jediný krát. Zásluhou Emilie Podru. Bojová, po nej Hašková, elegantne sa zbavila Jakubcovej a skóruje. Ďalšie bola faulovaná Jakubcovou. Nie, faul zapisuje Jenna Smith. Čajku strácajú 4 body, 23-27. Miesto Jakubcovej sa vracia do hry Emilia Podru. Haštová zvyšuje ešte vedenie supera na rozdiel 5 bodov, 23-28. Kaleníková od rúk. Martáková, Slamová, ale Čajkám to nepadá. Nepadá, super získava jednu loptu za druhou. Ďalší faul. Jenny Smith má na svojom konte už druhý. Kaleníková. A s číslom 16 Romana Tajner. Hašková. Výborný zásah do hry Lenky Martákovej, ktorá dokázala ešte zabrániť prihrávke mieriacej na Mirianu Beroniu. Hašková. Kalová mala problém so spracovaním lopty. Strelecký pokus nebol úspešný. Martáková. Podru. Ale nikoho, ale niekomu prihrať. Martáková. Ale toto nebude úspešná strelba. Ale Čajky získavajú loptu. Martáková. Podru. Opäť Martáková. Ťažkej pozícii. Ani jedna z jej spoluhráčok sa neponúkala pohybom, aby mohla dostať prihrávku do voľného priestoru. Vyňuchalovú zastavila Emilia Podru. Martáková. Jenna Smith. Konečne sa Čajkám podarilo skórovať. 25-28. Čas pre hostujúci tím za stavu 25-28, 2 minúty a 41 sekúnd pred koncom druhej štvrtiny. Tak to veľmi slabý výkon zatiaľ. Tu sa bodového zisku týka predvádzajú domáce hráčky v druhej štvrtine, keď zaznamenali slabúčke 4 body. Zatiaľ čo Šamorín ich má na svojom konte 10. Dôvod, prečo sa super dostal do trojbodového, aktuálne trojbodového vedenia. Minútky, teraz lopta pre Šamorín, Beroňa, Julia Lopeš.
Michalová, ale takmer sa Lotte dokázala dostať. Nety Slamová, Beroňa, takmer úspešný strelecký pokus, výborne. Emilia Podruh. Domáce konečne opäť skórujú. 27-28. Rozdiel jediného bodu Beroňa. Julia Lelkeš, Miriana Beroňa. A faul Angeliky Slamovej. Pekne koš platiť nemôže. Štvrtý faul domácich v druhej štvrtine, zatiaľ čo Šamorín zaznamenal jediný. Super strieda. Miesto Romany Tajner a Alexandri Haškovej sa do hry dostáva späť Lenka Slezáriková spoločne so Simonou Marcovou. Veronia Marcová, Slezáriková pochopiteľne. Marcová triafa len obruč. Zrazenú loptu si domáce postrážili. Slamová Podruh. Bartáková. Elegantne Lenka Bartáková. 29-28. Najlepšia hráčka zatiaľ na palubovke v domácom drese jednoznačne kapitánka Bartáková. Viňukalovej útočný faul, ktorý poslala k zemi Emiliu Podruh. Bartáková. Podruh. Pekný nábeh Slamovej. Teres Páleníková. A opäť neúspešný strelecký pokus. Lezáriková posúva na Beroňu. Viňukalová jednou rukou. Pozrite sa, to je neskutočné. Bartáková, už na beží záverečná minútka. Druhej štvrtiny pokopiteľne k možnej platí. Tretí faul supera v druhej štvrtine a miesto Jenny Smith prichádza do hry. Rebeka Mikulášiková, ale najskôr dva trestné hody v podaní Lenky Bartákovej, keďže super sa previnil nešportovým faulom. Bartáková premieňa oba trestné hody. 31-28 a navyše Čajky majú ešte 54 sekúnd. Pred koncom druhej časti hry k dispozícii loptu. Najskôr striedanie, miesto Viňukalovej v pôde. Na hracú loptu späť Alexandra Hašková. Bartáková, presne pri nej Julia Lelkeš, Teres Páleníková, Emilia Podruh, krásne na Mikulášikovú a tá konečne skóruje. Za potlesku Martina Pospíšila, 33-28, Veronia, Slezáriková, Marcová, výborne Bartáková, opäť Veronia, Marcová. Výborne, teraz zapracovala Lenka Bartáková. Prenášanie v podaní Simony Marcovej zastavilo útočné snaženie súpera. Bartáková záverečných 20 sekúnd. V druhej časti hry Čajky nemusia ponáhľať. Čas ich netlačí, stále Bartáková. Bartáková, Slamovej strelecký pokus, ani tento nebol úspešný, ale pozrite sa. Emilia Podruh, kôž platí, 35-28, aj so šťastím pre Čajky. Zdá sa, že Teres Páleníková bude v poriadku. Takže v polovici stretnutia domáce hráčky otočili ten nepriaznivý vývoj druhej štvrtiny a do kabín odchádzajú za stavu 35-28. Thank you.
Diplomat Arene sa nám už začala tretia štvrtina súboja o tretie miesto, v ktorom domáce Čajky vyhrávajú nad Čamorínom po úvodných dvoch štvrtinách 35-28. Teraz však strácajú loptu. Slezáriková. Marcová a faul Emílie Podruk. Prvá osobná chyba po druhovej stretnutí. Slezáriková. Viňokalová, Slezáriková. Sujová. Stále Timea Sujová, Marcová. Beroňa. Stále Miriana Beroňa, ale vôbec si nerozumela so Simonou Marcovou. Čamorín tak stráca možnosť dotiahnuť sa bližšie k domácemu týmu. Bartáková. Stále Lenka Bartáková. Ale teraz super trošku zaspal a faul Timej Sujovej. Nebyť toho, že Sujová trošku nevenovala pozornosť lopte, pretože bola otočená prakticky čelom k Slamovej, to domácich zachránilo. Báleníková. Tak to boli ľahké dva body pre domáci tým. 37-28. Sujová. Slezáriková. Marcová. Beroňa. Sujová. Ale domáci tam teraz zaspali a Timea Sujová neskóruje. Bartáková. Už to bolo pomalé na to, aby Čajky dokázali skórovať. Žena Smith ešte zabojovala o loptu. A Emília Podruk poľahky doráža. 39-28. Sujová. Beroňa, Slezáriková, Marcová, Sujová. Opäť neúspešný strelecký pokus supera, Bartáková. Smith. Podruk. Krásne to urobila na Slamovu, ale tá nedokázala aj prihrávku lepšie spracovať. Všetko ale vyriešil nábeh Teres Páleníkovej, po ktorom skóruje 41-28. Faul práve Terezy Páleníkovej. Druhá osobná chyba Páleníkovej v stretnutí a takisto druhý tímový faul Čajok v tretej štvrtine. Viňukalová, po nej Beroňa. Viňukalová, Slezáriková, Marcová. Emília Podruk, Viňukalová, ale nemá komu rozohrať a super si opäť nerozumel. Čamorín stráca tak ďalšiu loptu a to je ďalšia ideálna príležitosť pre Čajky na zveľadenie svojho vedenia. Páleníková nebojacne do trojice hráčok, Smith za 3 body. 44-28. Sujová. Viňukalová. Rúfla si na súboj so superkou. Skvelý nábeh Teres Páleníkovej, ale tá si nerozumela s Bartákovou. Škoda tejto stratenej lopty. Veroňa. Sujová dokázala zachytiť loptu. Stále Timea Sujová. Ťažké pozície, nemierila presne. Podruk. Ďalšia stratená lopta domáceho týmu. Zbytočne teraz uponáhľali Čajky túto akciu, ale našťastie ich to nemusí mrzieť. Bartáková presne tak upokojuje celú situáciu. Podruk. Pekný nábeh Bartákovej, krásne. 46-28 a už je to takmer rozdielom 20 bodov, 18 bodov prospekt domáceho týmu.
Tak to je skutočne impozantný vstup Piešťanských Čajok do tretej štvrtiny tohto duelu. Super pripravený na rozohrávke, Slezáriková na Sujovú. Tá je vracia loptu späť, stále Lenka Slezáriková, Vyňukalová. Teraz bola trošku zaskočená tým voľným priestorom, ale superovi odišla strelba. A lopta pre domáci tým. I keď s dávkou šťastený teraz pre Čajky. Tá rozohrávka nebola úplne ideálna, Bartáková. Bránená Beroniou, Páleníková. Páleníková krásne za dva body. 48-28, Teres Páleníková, 12 bodov. Už je od nej lepšia len Lenka Bartáková, Angie Slamová, 50-28. Tak takto nejak sme si určite predstavovali, že by hra domáceho týmu mala vyzerať hneď od úvodných minútiek tohto súboja. Slezáriková faul Angie Slamovej. Druhá osobná chyba Slamovej stretnutí a dvojnásobné striedanie na strane súpera. Do hry prichádza Julia Lelkeč spoločne s Alexandrou Haškovou miesto Simony Marcovej a Timei Sujovej. Záriková na rozohrávke. Julia Lelkeč vracia loptu späť Slezárikovej. Pekný nábeh Haškovej a na to si domáci nedali pozor, ale šťastená opäť stála pri Čajkách. Super nedokázala ani z takejto vyloženej pozície skórovať. Nepodarilo sa to ani Slezárikovej. Výborne Teres Páleníková, Lenka Bartáková. A naopak domáce okamžite prestajú. 52-28. Veronia, Vyňukalová, Slezáriková, Julia Lelkeč už sa napravovala k streľbe. Ďalšia stratená lopta súpera, to budú dva body pre Teres Páleníkovú, tak nebudú, škoda. Trošku som to uriekol, Veronia po nej na chvíľočku Vyňukalová a predsa len Alexandra Hašková koriguje. Teres Páleníková, Angie Slamová, ďalšia stratená lopta domáceho týmu, 52-30. Striedanie supera, z palubovky odchádza Veronia, miesto nej prichádza späť Sujová. Čajky takisto striedajú, palubovku opúšťa dvojica. Páleníková pod rúk a do hry sa dostáva Dudášová s Jakubcovou. Sujová. Slezáriková si prišla po loptu. Sujová. Stále Timea Sujová pekne na Vyňukalovú. Výborne, Slamová teraz súboj o loptu zabojovala proti Haškovej. Jakubcová prenecháva loptu Dudášovej. Pekne na Jakubcovú, výborne Ivana Jakubcová. Teraz to urobila ako starý mazák, skúsené si ťukla loptu o zem, aby nemala kroky a nedala šancu súperovej defenzíve. 54-30.
Slezáriková. Hašková robila si priestor na streľbu. Sama si loptu aj doskočila. Lelkešová. Opäť získaná lopta pre Šamorín. Sujová. Stále Timea Sujová. Viňuchalová bola faulovaná. Budú to dva trestné hody pre Romanu Viňuchalovú. Tá sa nám po tom sľubnom úvode stretnutia trošičku bodovo zasekla, ale teraz s najväčšou pravdepodobnosťou asi pridá dva body z trestných hodov v úvodnej polovici stretnutia. Bola bezchybná zatiaľ v premieňaní z tejto pozície. Nemýli sa ani teraz. Je to tak, Viňuchalová 54-32 a hneď dvojnásobné striedanie na strane Šamorína. Na hraciu plochu sa vracia Marcová s Beroňou. Dudášová. Ale Dudášová. Po loptu si prišla Slámová, ale nedala si pozor. V súboji so Sujovou síce nedokázala superovej hráčke zabrániť, zakončiť, ale zakončenie Sujovej nemalo tie ideálne parametre. Slámová, Jenna Smith, Ivana Jakubcová. A to bola pekná asistencia na Jennu Smith, i keď mám pocit, že takto to pôvodne zo strany Ivany Jakubcovej myslené nebolo. Hašková, Sujová. Ale Sujová. Marcová. Sujová. Marcová. Výborne, Lenka Bartáková. Pozrite sa, bez šance. Ešte sa neulakomila. Pekne uvoľnila Nikolu Dudášovú. 58-32. Beronia. Výborne, Iva Jakubcová. Bartáková. Jenna Smith. Hneď sa lepšie dýchaj fanúšikom. Smithová. Bartáková. Smith. Pozrite sa, 60-32. Sujová. Dále Timea Sujová. Veronia. Marcová. Na noha Jenny Smith. A dvojnásobné striedanie na domácej strane. Poprvýkrát sa dostane do hry aj Vanessa Gajdušová. Vracia sa nám späť Teres Páleníková. A na striedačku zamierila dvojica Lenka Bartáková s Angie Slámovou. Beronia. Sujová za tri bodíky. Triafalen obruč. Lopta pre domáci tým. Dudášová. Gajdošová. Jakubcová, Dudášová. Pozrite sa, predrala sa cez súpera. Gajdošová za tri bodíky, ale to bude nepresný strelecký pokus. Julia Lelkež, ale pozrite, ako ľahko strácajú hráčky Šamorína loptu. Dudášová pekne na Teres Páleníkovú. Tereska to chcela urobiť rafinovane, ale bez úspešnej koncovky. Sujová. Marcová. Beronia. Marcová. Lelkeš. Stále Julia Lelkeš. Ani tento strelecký pokus supera nepriniesol ďalšie body. Dudášová už na beži záverečných 9 sekúnd 3. štvrtiny. 60-32. Pekne na Jakubcovú a tá skóruje. 62-32 po 3 štvrtinách súboja o 3. miesto.
Saša Jelović stupka za svoje kone. Všetko pripravené na úvod záverečnej časti hry, úvodného súboja o tretie miesto hraného, respektíve táto séria sa hrá na dva víťazné zápasy a domáci tým je na najlepšej ceste, viac sa vedenia 1-0, Julia Lelkeš, Alexandra Hašková, Miriana Beronia opäť neskoruje, ale tentokrát, tak som chcel povedať, že pri lopte budú hráčky Šamorína. Šamorín zaznamenal v tretej štvrtine slabúčke 4 body a to je rozdiel, prečo sa domáce hráčky upokojili. V tretej štvrtine pridali Čajky 28 bodov a dá sa povedať, že rozhodli o svojom vysokom vedení. Gajdošová bude pridlhé, ale Jakubcová tam vybojovala loptu, zaznamenala 2 body. Navyše bola ešte faulovaná Juliou Lelkešovou. Teraz hostujúci korvidelník Albert Diosi pristupuje k striedaniu. Do hry sa vracia späť Slezárikova s Viňuchalovou miesto Julie Lelkešovej a Alexandry Haškovej. Kupcová nepremieňa, Viňuchalová získava loptu. Sujová. Skore teda 64-32. Slezáriková po nej. Veronia, Slezáriková. Viňuchalová, Marcová. A opäť to tam nespadlo. A opäť lopta pre Čajky. Dudášová. Páleníková. Dudášová. Najdošová. Pekne sa tam predrala. Dokázala. Beronia, stále Miriana Beronia, Viňuchalová, Slezáriková to skúsila z diaľky a výborný doskok v obrane, ktorý predviedla Ivana Jakubcová, Dudášová. Ideme všetko. Jaj, toto stojí. Počkaj, ukončím stream, počkaj, Pali. To si vyťahol. Bolo to vyťahnuté? Ale ja som s tým nič nehýbal, vôbec nič. Koriguje na 68-34. Dudášová. Stále Nikola Dudášová. Už Ivana Jakubcová, Teres Páleníková. To bude pridlhé a loptu získala Gajdošová. Ale sa dostala k lopte ako prvá Dudášová. Páleníková na Ivanu Jakubcovú. Dudášovej strelecký pokus. Bol prikrátky a Sujová získava loptu. Veronia. Viňuchalová. Sujová. Loptu získava Dudášová po nepresnom streleckom pokuse a odraze lopty od obruče. To bol tristný nábeh. Nikoli Dudášovej do troch superových hráčov. Sujová, Veronia,
Nemá komu dát, Silva si chytá loptu. Faul. Vanessy Gajdošovej. Druhý faul domáceho týmu v tejto časti hry. Super opäť striedá. Alexandra Hašková striedá Simonu Marcovú a Angie Slamová pôjde späť do hry. Takisto aj Jenna Smith. Miesto Teres Páleníkovej a Rebeky Mikulášikovej. Sympatické, že Martin Pospíšil nechal na palubovke priestor Gajdošovej. Ktorá toho príliš veľa celú sezónu nenahrala. Sujová koriguje na 68-36. Super takisto striedá. Slezárikovu nahradí na hracie ploche Romana Tajner. Slamová. Opäť proti zóne supera. Gajdošová. Gajdošová veľmi pekne za dva body. 70-36. Sujová. Vynikajúco. Ivana Jakubcová zabojovala o loptu. Benji Slamová. Udašová. Prišla o loptu. Hašková. Už obrana domácich stihla. Čas 5, super, neriskoval stratu lopty nejakou sprklou rozhorávkou. Vyďukalová. Hašková. Za dva body 70-38. Slamová. Udašová. Slamová, Gajdošová, Smith, Slamová, Dudášová, pekne na Ivanu Jakubcovú, škoda, že sa jej nepodarilo skórovať. Ale bola to pekná útočná akcia, spolupráca dvojice Dudášová, Jakubcová, Romana Tajner, Imea Sujová. Jakubcová. Gajdošová. Treba opäť pochváliť Ivanu Jakubcovú za dobre odvedenú defenzívnu prácu. Gajdošová. Nedáva loptu. Kudášovej. Gajdošová. Slamová. Kudášová. Za 3 body. Tak nie, za 2. Za 2 body. 72-38. Veronia. Tímea Sujová. Diana Veronia. Romana Tajner. Dobre, Nikola Dudášová. Zbavila sa brániacej hráčky s číslom 5 Miriany Veroni a v súboj týchto dvoch basketbalistiek si hráčka Šamorína pomohla nedovoleným spôsobom. Dvojnásobné striedanie teraz na strane supera. Na hraciu plochu prichádza dvojica. Číslom 15, Monika Krajčevičová. Po prvýkrát v stretnutí spoločne s Juliou Lelkeš. Miesto nich poputovali na striedačku Romana Vychovalová s Tímeou Sujovou a dohorí sa na domácej strane. Dostala aj Rebeka Mikulášiková. Miesto striedajúcej Ivany Jakubcovej. Kupcová tie 14 bodov, veľmi dobrý výkon predviedla do týchto chvíľ v stretnutí. Gajdošová to teraz urobila trošku nešťastne, Hašková. Julia Lelkeš. Dobrá prihrávka od Moniky Krajčovičovej a útočný faul odpískaný Alexandre Haškovej. Tretí faul Šamoričaniek v záverečnej časti hry. U
Rudášova. Najdešová. Musila to za tri bodíky, neúspešne, ale Mikulášiková vybojovala loptu. Opäť Gajdošová, pekne na Jenu Smith, a tá už vedela čo s loptou. 74-38. Julia Lorkeš. Lezáriková. Romana Tajner. Julia Lorkeš. Urobila, ale s neúspešným koncom, lopta pre supera. 2 minúty a 25 sekúnd ostáva odohrať z tohto súboja o bronz. Striedanie Šamorína, až toho nahradí na hracej ploche nás zostáva určite zrejme Simona Marcová s číslom 4. Lúka Slezáriková. Romana Tajner. Ale ani toto superovi nespadlo. Gajdošová na Dudášovú. Tak to máme. Pekný orchester na domácej strane. Jenna Smith. A tentokrát ten strelecký pokus už taký úspešný nebol. Dva trojkové pokusy v jej podaní. Jeden úspešný. Ten druhý nepremenila. Julia Lelkeš. Tone Moravčíková. Zablokovaná Romana Tajnerová. Enči Slámová. Gajdošová. Bojdej Smith, Mikulášiková. Dobre, zablokovaná Romanou Tajnerovou. A striedanie na domácej strane. Miesto Jenny Smith na minútu a 35 sekúnd. Ešte príde na hraciu ploku Ivana Jakubcová. O víťazov je rozhodnuté, otázka len ostáva, akým rozdielom skore sa tento duel skončí. Dudášová. Slamová, Dudášová. Mikulášiková, ale tam bola Moravčíková. Pardon, Krajčovičová. Romana Tajner. Julia Lelkeš. Krajčovičová. Marcová. Dalo Simona Marcová. Spôsobom zastavená Jakubcovou, Gajdošová elegantne cez Steinerovú. Slamová. Trošku drze. Oto. Angeliky Slamovej a Rebeka Mikulášiková 76-38. Už nám beží záverečná minútka súboja. Slezáriková. Chcela sa skorigovať neúspešne. Gajdošová vyhla sa Romane Tajner pekne na Dudášovú. A Dudášová za 3 body. 79-38. Julia Lelkeš. Ale Julia Lelkeš záverečných 15 sekúnd duelu. Gajdošová, Krajčovičová, Slezáriková. Ešte sa aj podarilo skorigovať na 79-40. Enči Slamová, záverečný 5 sekúnd duelu. Ešte to skúsila, ale tento strelecký pokus úspešný nebol. S konštatovaním, že domáci tým zvíťazil v prvom súboji o bronz nad Šamorínom v pomere 79-40. Sa s vami od mikrofónu lúčim a prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera.